dvojitý biceps spredu, pripravím teraz. Ďakujem, široký sval chrbta spredu, pripravím teraz. Ďakujem, hrudník z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím teraz. Ďakujem, dvojitý biceps zozadu, pripravím teraz. Ďakujem, široký sval chrbta zozadu, pripravím teraz. Ďakujem, triceps z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím teraz. Ďakujem, brucho, pás stehna, pripravím teraz. Ďakujem, keďže vás je viacej, vymeníme si pozície a si to prejdeme znova. Znova si prejdeme všetky 7 postojov. Základný postoj, dvojitý biceps spredu, pripravím teraz. Ďakujem, široký sval chrbta spredu, pripravím teraz. Ďakujem. Hrudník z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím teraz. Ďakujem, dvojitý biceps dozadu, pripravím teraz. Ďakujem. Široký sval chrbta dozadu, pripravím teraz. Ďakujem, triceps z boku, z ľubovoľnej strany, pripravím teraz. Ďakujem, brucho, pás stehna, pripravím teraz. Ďakujem, pravo bok, môžete odísť. Chlapcom ďakujeme veľmi pekne. O malú chvíľku sa predstavia klasickí kulturisti, tí sú 4 v tejto kategórii mužskej kulturistiky.
Ďakujeme veľmi pekne. Pôjdeme na klasickú kulturistiku o malú chvíľočku. Klasická kulturistika muži, open kategória. To má toto do objektívu. Martin Jenej nie je s nami. To je veľká škoda. Určite ho budeme spomínať. Na 5. mieste skončil Radovan Hrdý, klub Powerbody Topolčany. Na 4. mieste práve Martin Jenej, Veterinary Bodybuilding klub Košice. Dajme prosím nabok diplom, je tu určite s nami, ale nevieme prečo. Ostaň prosím ťa na mieste. Ďakujem. Prvá trojka, Tomáš Vyparina, VT Technika Liptovský Mikuláš. Druhé miesto obsadil Jozef Greguš a tým Bratislava. A prvé miesto FC Dynamik Dolný Kubín, to je Martin Sagan. Urobíme spoločnú fotografiu, žiaľ jeden pretekár nám chýba, aby to bolo kompletné, no nevadí. Čiže teraz asi nie je celkom správne urobiť tú pózu všetci pretekári. Dáme rovno prvú trojku, aby to bolo OK, korektné. Tak prvú trojku dajme teda, ďakujem. Nebýva tak často, aby ľudia len tak myslí.